Nie, podľa mňa nie treba, ako tí ľudia sú vlastne bieli goliari a oni riešia svoje veci cez súd a nie cez osobné vyhrážky. Raz som dostal takú vyhrážku, ale skôr ma chceli poplatiť a potom len hrozbu žaloby. Nie, ako verejnosť strašne pekne sa zachovalo k tomu a dodnes ľudia ma zastavia na ulici alebo čo a poďakuje, tak verejnosť úplne super to vnímal, že takéto veci treba vyniesť von. A ani posmiešky neboli a skôr od tej strany, tej druhej strany, od tej Penty prišiel taký veci, že pán Nicholson je neetický novinár, že zverejní veci bez autorizácie. Je to podobný typ veci, čo sú. Okay. Verejnosť, hej, lebo oni to vnímajú ako, to není môj vec, proste ja som len venoval ten spis, ale spis samo o sebe im dal strašný moc, lebo im umožnil chápať, ako funguje tá politika. To bol taký moment, že všetko, čo oni doteraz tušili, že jak to funguje, bolo potvrdené. A zrazu tí politici boli tí, ktorí sa bali a utekali a verejnosť bol na koni. Tak preto sa myslím, že oni tak reagujú. Prebudilo niečo a nepovedal ešte posledné slovo, tak sa veľmi teším, že čo bude druhé kolo. Okay. Ďakujem aj ja.